Ja mám záber. Mne to jazdí. Tak šikovno vyviesť. Priatelia, toto je neskutočné. Toto som teraz vyniesol. Teraz som doniesol rybu dnuka. Mám ju tam. Tu mám ďalšiu jazdu. Tento prúd ešte nemám vyvezený. Takže... Hopi, poď. Moje. To je skutočné, priatelia. Pozrite sa. Pozrite sa, ďalšia jazda. Ďalšia jazda. To je skutočné. A budem mať záber. Opa. Je to tam. Ďalšia ryba na ceste. Takže rýchlo. Krásna ryba. 15 plus. Neskutočná bomba. Petelica. Krásny šupináč. Rýchlo do vody a ja idem sekať ďalšiu rybu. Takže priatelia. Ahojte priatelia, vítam vás pri novom videu. 18. apríl. Ja som na ceste do Maďarska na ryby 4 dní predo mnou. Dneska máme štvrtok. Až do nedele budem chytať. Idem na tú istú vodu ako minule, to znamená, že vodu poznám už teraz relatívne. Dokonca to isté miesto. Cieľ chytiť nejakú rybu na 20 kg alebo aspoň okolo 20. Uvidíme, či sa mi to podarí naplniť. Držte palce a ideme na to. Len Maďari môžu mať v strede obce rybník. Tak, správca ma už čakal. Som mu písal, že už som na ceste, takže pohodička úplná. Idem na lovné miesto, vybaliť sa. Tak, tábor rozložený, všetko na parádu, poukladané, konečne. A ideme si nájsť nejaké vhodné miesto na lov. Budem sa snažiť to miesto dať tak, respektíve tam, kde som to mal aj minule. Uvidíme, či sa mi to podarí. Samozrejme, bojky, opäť kamene, keďže som si zase zabudol doma závažie, takže musím improvizovať, inak to nevidím, takže tak. Už tu som niečo našiel, tu nám to mierne stúpa,
z 2 metrov na 1,8. Takže teoreticky jedna dvojka by mala ísť sem. Tu nám to už stúpa pomaličky na 1,9. Takže jedna dvojka tu. 1,8, ja to budem dávať sem. Máme nejaký tu už máme 1,9, takže taký mierny skok, ale fakt, že len mierny. No a samozrejme druhé miesto si hneď nájdem. Sem 1,7. No vyzerá to tak, že aj ryby tu máme nejaké. 1,9. 2. Tak toto bude. Druhú bojku si položíme sem. A to by som asi nebol ja, keby som nevychytal zase dážď. Takže sa teším, úžasné všetko, paráda. Na jednu bojku, trošku zo začiatku. Tento prvý deň dám partikel s peletami trošku. K tomu prihodím pelety, sú tam rozpolené celé gule. Na druhú bojku ten istý partikel ako tu. Nie ešte. Respektíve to isté krmenie ako tam, len toto je ešte zasypané, respektíve zaliaté týmto boostrom krab. A idem si naviazať montáže a idem to tam vyhodiť, všetko vyviesť. Tieto dve montáže už mám naviazané, je tam beta s mangovou popkou. Jednu vám ukážem, ako to viažem ja. Tu použijem jahodovú popku. Na dvešček antitango. Kvôli zamotaniu šnúrka 35 librová. Ronirik, krásne naviazaný. Túto zarážku si dávam na úroveň, väčšinou na úroveň hrotu. Háčik je dosť ostrý, takže pohoda. Je to mikroobratlík a na tento mikroobratlík si vlastne dáme gule, takže poďme na to. Bite floss samozrejme musí byť. Kúpil som si či klieštiky, či ako to nazvem. No lebo tie druhé nešli, však to ste mohli minule vidieť, že to bolo celé zle. Takže ja neviem, 15 cm ihlu, samozrejme ihla. Budeme k tomu potrebovať spomínaný bite floss, ten je tu, zapaľovač, gule a takto, jak by to malo vyzerať. Tu si spravím takú jemnú, takú väčšiu mašinu úhlov, ako to nazvem, očko, neviem. Opa. Zavriem si ihlu, prevlečiem si guličky. Krásne. Šup. Ja guličky natláčam úplne až na k obratlíku, respektíve ten obratlík skrývam dnuka do tých gúľ.
vždycky. Není ho vidieť potom a neviem, mne sa to tak osvedčilo. Šup, toto máme hotovo. Takže tu si spravíme dve hračky, aby to nespadlo ani náhodou. Takže klasika, dve hračky. Šup, máme hotovo. Ja si to takto stáčam. Hej. Lepšie sa mi to potom z toho dáva dole. Necháme si takýto kúštik. Možno to má, ja neviem, 4 centy. Zapáľovačom opálime a urobíme si zarážku. Zarážka drží, bude držia. Hop. No, to som trošku posral. Samozrejme nie, lebo táto sranda bola deravá príliš, takže tá popka bola zlá. No, takže ešte raz. A celá montáž vyzerá nejak takto. Takže zarážka skoro na úrovni hrotu. Pekne to potom drží vo vode, aj ten zásek potom sedí krásne. Takže tak. Tak teda, idem si vyviesť prvú. Ja už som veľmi, takže trošku pôjdeme nazad. Trošku ma prúd zobral. What? Či čo to je? Vybila sa mi baterka. Takže pravý prúd mám vyvezený na tej bojke touto stranou. Teraz si toto idem vyviesť. Ja mám záber. Mne to jazdí. Tak šikovno vyviesť. Teraz som to vyvážal. A toto, počkaj, ak tam je, tak si natistam podberák. Tam je ryba. Keby to asi bolo tak, áno. No uvidíme, pozrieme sa na to. Nie, tam ryba. Dámy a páni, toto bola. Tam je ryba stále. Ja mám ešte sadnutý silou na tejto judici, takže si tu rybu zdieľam si z brehu. Kde si napichneme. Hopa. A uvidíme, čo to bude.
Stále tam je. Stále tam je. Opatrne. Tak toto. Koľko po vyvážke? 10 minút? Asi ani to nie. Neskutočné. Neskutočné. Ja si tu rybu asi idem zobrať s člnom, lebo sa mne to takto nepáči. Ten čln si chcem musím pretiahnuť. Chcem si ten čln pretiahnuť sem. Lebo tu ešte nemám sadnutý silán, stiel som to ani došponovať ani nič. Takže toto si len chvíľu podržím. Chvíľu si to. Tak. Musím si tie udice dať trošku vyššie asi. Teda nie asi, ale určite. Dobre. To mi prejde. Podberák. Do člnu. Do člnu. Hej, čln, poď sem. A ideme na to. A ideme na to. Ideme na to. Ideme na tú rybu. A uvidíme, čo to bude. Prvého prútu. Takýto líšček. Paráda. Paráda, je to tam. Je to tam. Priatelia, toto je neskutočné. Toto som teraz vyniesol. Teraz som doniesol rybu dnuka. Mám ju tam. Tu mám ďalšiu jazdu. Tento prúd ešte nemám vyvezený. Takže idem si pre ďalšiu rybu. Bude to také double. Aj na tom fotení, aj všade. A ryba si proste ide svoj svet úplne. Prší. A ja idem pre ďalšiu rybu. Neskutočné. Neskutočné. Stalo sa mi niečo neskutočné teraz, ako ste mali možnosť vidieť. Dve krásne ryby, lístce 2 a mal som to vyvezené, nahodené dokopy 15 minút. Keď rátam aj druhý prúd, tak to bolo asi pol hodina. Za pol hodinu 2 jazdy. Neskutočný začiatok výpravy. Takže ak to takto pôjde ďalej, tak to bude
To bude proste bomba. To bude proste bomba. Poďme si ukázať ryby. Poďme si ukázať ryby. To je jedenka, poďme si ukázať druhú rybu. Tak, priatelia, druhá udica vyvezená, respektíve druhý prúd. Šup. Už len jeden a musím ísť poriadiť ten svinčík, čo tu mám. A už trošku oddychnúť. Tu vyzerá, že beče. No teraz neviem, či som to ja, alebo či to som teraz vyviezol. Minenku. Toto je neskutočné. Toto je neskutočné. To je rybársky sen. Tak toto je pecka. Ináč. Taký je mrzký. Nechce sa mu. Opa. Krásny. No dobre. Hopi. Poď. Moje. To je skutočné, priatelia. Pozrite sa, ďalšia jazda. Ďalšia jazda. To je neskutočné. Čo je toto dneska za deň? Pozrite sa, priatelia. Priatelia, ako ste mali možnosť vidieť, krátko po vyvážke, opäť krásna ryba, krásny šupináč, romirík, beta s jahodovou popkou a nechce sa filmovať, ale to nevadí. Krásna ryba. Petardátor vo vode. Krásavec. Krásna ryba. Plutva. Veľká. Mocná ryba. Priatelia,
ďalšia jazda. Šupináč z kategórie športových. Zabral na betu s jahodou, ľavý prúd, ako vždy. A ide mi vrátiť naspäť. Tak, priatelia, krásne ráno prajem. Noc bola celku zaujímavá. Stredný prúd. Mal som rybu, ktorú som odrezal, neviem na čom, ani som to už nenahadzoval druhýkrát, respektíve nevyvážal, lebo masaker unavený. Pravý prúd, jedna ryba, ktorú momentálne čaká na video. Celkom pekný šupináč. Si potom ukážeme. Momentálne sa chladí, chystá pravý prúd. Dal som tam 2,24 gule, 2,24 gule, aby som vyselektoval malé ryby. Chcel som to kvôli tomu spraviť, aby som nechytal tie 80 kilové, ale záber nebol žiadny, alebo som ho prespal, neviem. V noci mrzlo, čo je dosť zaujímavé. Takže idem si to naviazať celé, na novo všetko vyviesť a uvidíme, aká bude zábavka. Tak, priatelia, ranný záber, skorý. Teraz som sa dostal k videu, lebo únava zo včerajšieho dňa robila svoje, takže maďarská petarda, krásny šupináč, brutálne sfarbenie, zabral na betu s jahodou, Ronirik samozrejme, poďme si ho ukázať a budem mať záber. Opa. Je to tam, ďalšia ryba na ceste. Takže rýchlo, krásna ryba, 15 plus, neskutočná bomba, petelica, krásny šupináč, rýchlo do vody a ja idem sekať ďalšiu rybu. Takže priatelia, držte palce, nech je to 20. Tak priatelia, pri točení videa tejto maďarskej petardy som mal záber, krásny šupík, nie veľkých rozmerov, taký pekáčový. Krásna zdravá ryba. Opa. Zabral na betu s jahodovou popkou z pravého prútu, čo je rarita normálne u mňa na tejto vode. Idem to popúšťať a dúfam, že tá vytúžená 20 už konečne príde. Prišiel ma pozrieť švagrík, aby videl maďarské petardy. Práve má v ruke 15 kiláča krásneho šupiho, takže urobím mu pamätnú fotku a pôjde pekne do vody. Priatelia, toto je ten najlepší pocit zo všetkého, keď chytenú rybu ideš pustiť. Je to proste nádhera. Ten pocit, obor, jeho decko, dve krásne ryby. Wow, paráda. Parádička úplná. Takže hop. A ešte mámku. Priatelia, nádherný maďarský šupináč, krásne sfarbenie, obrovský chvost, obrovská zadná plutva, nádherný, krásavec, môže zamávať.
Nádherná, veľká hlava, krivé ústa a nech robí radosť aj druhým. A mám ďalší záber, to je neskutočné. Takže rybka do vody a ja to idem sekať, páni. Návšteva odišla. Ja som vyviezol, trošku pršalo, teraz vyšlo slniečko opäť, takže počasie celkom dobré. Mal som ďalšiu jazdu. Beta, jahodová popka, ľavý prúd a tu je výsledok. Ryba nie je veľká, ale potešila samozrejme. S ním do vody a ideme ďalej. Tak, priatelia, poďme trošku bilancovať po 24 hodinách viac ako 20 zdolaných rýb. Ryby kategórie od 5 do 8 kg. Mal som dve okolo 10, jednu najväčšiu 15,5. Takže relatívne dobré. V podstate od vyvážky, keby som vyvážal že non-stop, tak proste sa nezastavím, takže som to potom spravil v podstate večer, takže 2 prúty som len nahodil, dokonca len jeden. Jeden som len nahodil, druhý som vyviezol ale na úplne iné miesto. A potom až neskoro večer som vyvážal aj tretí a tam som dával vlastne 2 24 mm gule. Záber žiadny. Na ten prúd, ktorý som nahádzaval, som mal záber krásneho šupího, mohli ste ho vidieť, 15,5 kg, nádherná ryba. Celku môžem zhodnotiť, že prvých 24 hodín bolo úplne vynikajúcich, ryby sú evidentne pri chuti. Opäť mi väčšinou jazdí iba ľavý prúd, takže neviem prečo to je. Opäť sa nad tým nejdem ani pozostávať, lebo to nemá celkom zmysel. Rozdiel medzi bojkami je cca 30 metrov. Z pravej strany mi nejde nič. Ľavý prúd mi behá každú pol, 3/4 hodinu po vyvezení. Takže je to dosť náročné. Samozrejme pre jedného človeka je to, že masaker. Zaviesť, nachystať, previesť, zakrmiť, zdolať rybu, podbrať, potom nejak natočiť, odfotiť a zase to isté dookola, každú pol hodinu toto robiť. Je to úplne že extrémne vyčerpávajúce, takže dneska v noci to spravím asi tak, že respektíve na noc to asi urobím tak, že si rozmiestním tie prúty do rôznych vzdialeností, vôbec nebudem riešiť nejaké bojky alebo tam, kde mám zakrmené, použijem nejaké väčšie priemery, nejaké 24 gule na jeden prúd, 2 24, na druhé 24 a popku a tretí prúd si nechám klasiku
20 mm guľu s nejakou popkou. Rozmiestím ťa do rôznych vzdialeností od lovného miesta. Budem sa snažiť nájsť nejaké tvrdé dno, nech to môže priniesť nejakú väčšiu rybu. Cieľ je stále 20 kg, aspoň sa priblížiť k tomu a uvidíme, čo to urobí. Či to pomôže, alebo to nepomôže, neviem. A máme to tu zas. Joj, toto je kategória 2+, nie 5+, ale aj takáto rybka je rybka, treba si ceniť každú rybu. Ako by môj starky povedal, nepovedal by nič, lebo nikdy nič nehovoril, čo sa ryb týka. Hop. A poďme si ho ukázať. Po 24 hodinách lovu mi sem prišiel tento pekáčový lišček. Jaj, čo by za toto dali tu naši mesiari však. No, dobre. Hop. A tu je krásavec. Krásna ryba. Priatelia, ďalší kaprík, maďarská petarda malá z kategórie do 10 kg, beta jahoda, ronirík a výsledok. Nie veľký. Pozerám, že má nejaké ránky, takže mu ich musím ošetriť. Nech nedostane nejaký zápal, alebo čo, ja neviem. 9 hodín večer. Jazda nádherná. A beta, jahodová popka. A tu je výsledok. Dúfajme, že tá váhová kategória pôjde len hore príchodom noci. Krásny kaprík. Okolo 8, medzi 80 kg. Paráda, krásny šupináč. Pekné ráno, priatelia. Noc bola studená. Podarilo sa mi chytiť 2 šupináčov. Váha okolo 8 kg cca. Beta s jahodovou popkou. Ale už to boli prúty z pravej strany konečne. Jeden šupináčik. A tu máme druhého. Šikovno ich pofotím a môžu ísť robiť radosť niekomu inému. Priatelia, máme tu jazdičku. Po dlhej odmlke rýb. Nechce sa mi veľmi ísť. Respektíve kaprovi sa nechce veľmi ísť sem.
ku brehu. Opa. Tak sa poďme pozrieť. Nie. Bude to podľa prvých predpokladov. Krásna ryba. Pozrite sa. Tak to bude atakovať. 10 kg hranicu asi. Tak sa na to poďme pozrieť. Tak, priatelia, ako ste mohli vidieť, krásna jazda. Súboj, ktorý som vyhral, a samozrejme výsledok, tento nádherný pupkáč. Poďme si ho ukázať. Dúfajme, že bude spolupracovať. Opa. 13 kg, 13,3 presnejšie. Brúšisko, krásny šupináč. Priatelia, opäť neskutočná vec. Nestiel som rybu ani pustiť do vody. Chcel som natočiť video a v tom jazda. A tento krásny šupík, športovec, ma potešil svojou prítomnosťou. Dlháň, taký tenučký, štíhly, drží si líniu. Krásna ryba. Dobre, ideme na to. Priatelia, sú dve krásne ryby. Je to proste bomba. Je to proste bomba. A nech nám obe krásne plávajú vo vode a nerobia radosť aj niekomu inému. Tak, priatelia, ďalšiu jazdičku tu máme. A nech je to viac dramatické. Ideme do vody. Opa.
blbec na hrázi. Motorkou. Podberáčik čaká. Nechce ísť proste. Dámy a páni, zdolávačka ako kvet. Ryba melie z posledného a posledných pár metrov ryba je asi moja. Hop. Ale je v podberáku. Tak toto je macek. To je macek, pozrite. Obrovská papuľa. Obrovská papuľa. Beta s jahodovou popkou. A my sa môžeme ísť vážiť. Krásny lisec. Nádherný súboj. Pre rybu 0, pre mňa 1. Takže pozrite sa. Krásna ryba. Takto som veľmi zvedavý, čo nám ukáže váha. Nádherný lisec. Krásna ryba. Krásna farba. A beta s jahodou. Ronirik. A tu je maco. Krásna ryba. Priatelia. Nádhera. Paráda. Krásny súboj. Toto je proste bomba. Krása. Dokonalé sfarbenie. Krásna ryba. Poďme si ju pustiť.
priatelia, podvečerná jazda a beta s jahodou opäť. A tu máme takého extrémne hyperaktívneho, samozrejme, takého pekáčového líščeka. Taká ryba. Zabral na jahodu s betou a rolník z pravého prútu. Všetky posledné ryby som mal z pravej strany. Konečne. A tento si pôjde plávať naspäť. Šup. Tak, priatelia, 9 hodín večer, stredný prúd, krásna jazda a tento krásny šupík ma prišiel pozrieť takto na večer. Krása vec. Hop, šup. Šikovno si ho odfotím a pôjdem s ním do vody. Priatelia, toto je raritka. Chytil som piráta tejto vody. Nie svojou veľkosťou, ale s tým, že táto ryba nemá oko. Je to zaujímavá záležitosť, ale proste je to pirát, má odrezané z chvostov a samozrejme chýba mu oko. Je to zaujímavosť. Šikovno s ním do vody. Ahojte priatelia, výprava sa mi chýli ku koncu, bilancia po 4 dňoch, cieľ nenaplnený, 20 sa mi nepodarila, ale aj napriek tomu som extrémne spokojný. Za 3 noci, respektíve 4 dní sa mi podarilo chytiť viac ako 30 rýb, takže za mňa veľká spokojnosť. Najväčšia ryba 15,5 kg, najmenšia asi panvičková, takže úplne v pohodičke. Noc bola pokojná, bez záberu, trošku prituhlo, takže relatívne táto zima bola asi najchladnejšia. Spokojnosť. Idem si vysušiť pomaličky veci všetky, od rosy, od všetkého možného. Poumývať čln, trošku vytiahnuť prúty a čaká ma asi tá najhoršia vec opäť z celej výpravy, to je balenie vecí. Však to určite poznáte. Či sa sem ešte vrátim? Myslím, že hej. Strašne sa mi páči táto voda. Možno je to tým, že je tu dostatok záberov a nemusíš tu sedieť ako peň 2 dní a čakať, kým ti swinger poletí hore. Tých záberov bolo strašne veľa, takže verím tomu, že sa sem čoskoro vrátim.
A dúfam, že konečne dokážem naplniť ten svoj cieľ, prekonať svoj osobný rekord, ktorý nie je veľký. Kým ho neprekonám, zatiaľ nepoviem aký. Možno keď ho prekonám, tak vtedy poviem. Takže ak toto vidíte, tak vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie celého videa a určite sa vidíme pri ďalšom. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete mi dať odber, like na video, samozrejme všetky vaše postrehy, nápady môžete dať do komentu a budeme aspoň spojení. Takže priatelia, prajem vám peknú nedeľu a vidíme sa čoskoro na rybách TV Kapor. A ja sa idem baliť. Čaute.